výstave v španielskej Barcelone má svoje miesto samozrejme aj Lenovo a je to aj slovenské zastúpenie. Čau Marek. Ahojte. Porozprávaj nám, čo ste tu predstavili. No tak máme fantastický stánok a veľa noviniek. Máme tu za Lenovo mobily Lenovo Vibe S1. Máme tu Lenovo Vibe K5+, takže také stredné triedy telefónov a s veľmi dobrými špeckami. Ukazujeme tu portfólio Moto telefónov, naozaj s zaujímavými inováciami. No a samozrejme nové tablety a konvertibilné notebooky. Tak poďme na to po jednom. Zoberme si prvý smartfón. Takže Lenovo Vibe S1 Lite. Telefón, ktorý má nádherný dizajn za veľmi dobrú cenu. Cena na Slovensku a dostupnosť od apríla za 229 eur. No a o čom je tento telefón? Veľmi pekný, zaoblený zadný kryt s takým matte finishom. No a celé to má to rámy, kovový, pekný kovový rámik, takže naozaj taký prémiový dizajn. 5-palcové prevedenie, ale prvýkrát v tejto cene prinášame Full HD rozlíšenie. Čo je teda veľká vec pre nás, 5 palec Full HD rozlíšením. 8 jadrov, veľmi dobrý výkon. 2 GB, 16 GB plus, rozšírenie microSD kartu a samozrejme náš štandard Dual SIM LTE. Doplnené je to o veľmi dobrý fotoaparát, 13 megapixelový fotoaparát s PDAF technológiou, takže dizajnovka s nabuchanými špeckami za 229 od apríla. A čo ešte dobré, celkom dobrá batéria, 2700 mAh batéria v takomto peknom telefóne. Druhá novinka, opäť stredná trieda telefónov, Lenovo Vibe K5+. Na Slovensku dostupné tiež od apríla, cena okolo 209 eur. No a čo ponúkame v tej strednej triede? Je to 5-palcové prevedenie, v tomto prípade kombinácia opäť plastu a kovu. A Full HD display, opäť niečo, čo sme doteraz nemali, Full HD display v tejto cenovej kategórii. Má veľmi dobrý výkon. A má to Qualcomm Snapdragon 616 procesor, takže naozaj výkonný procesor. V kombinácii s 2GB pamäťou 16 GB, možnosť rozšírenia SD kartu, má Dual SIM LTE prevedenie. 13 megapixelová kamera. No a máme tu samozrejme aj kompletné portfólio Moto smartfónov. Toto je moja taká srdcovka, Moto X Play. Je to telefón, ktorý sa predáva za 329 eur. No a v tejto cene má naozaj veľmi zaujímavé špecifikácie. A veľká batéria, je tam 3600 mAh batéria, takže naozaj vydrž až 2 dní. A kombinácii s quick charging, rýchlo nabíjanie. Inak tento telefón 5,5-palcový Full HD display, Qualcomm 615. A čo je samozrejme zaujímavé na Moto telefónoch, viac menej čistý Android, ktorý dáva tu možnosť veľmi rýchle aj aktualizácie. Napríklad Xplay už teraz vidíte, má Android 6, OTA update. Takže naozaj veľmi, veľmi dobrý midrange telefón s zaujímavými špecifikáciami, naozaj veľmi jemnými alebo veľmi rozumnými doplnkami. Moto, ako je Moto Assistant, Moto Display, týmto najnovším Androidom. Takže toto je vlajková loď Moto, Moto X Force a naozaj je to veľmi jedinečný telefón. Má technológiu, ktorú som zatiaľ nevidel nikde inde. To je ochrana displeja, tzv. Shutter Shield. Je to nerozbitný displej. Naozaj tento displej môžete hodiť o zem a nemáte šancu ho rozbiť. Ten displej sa skladá, v základná časť je P-OLED displej, Quad HD rozlíšenie. A plus celkovo je tam 5 vrstiev na displeji, ktoré pomáhajú ochraniť tento displej. Takže naozaj tento telefón pre ľudí, ktorí majú problém s rozbijaním displeja, naozaj na akékoľvek, môže to byť betón, môže to byť drevo, môže to byť čokoľvek, tento telefón vydrží. Okrem iného, nabuchaný telefón, 5,4-palcový displej, trošku nezvyčajný, ak som hovoril Quad HD rozlíšenie, 810 Qualcomm, 3GB pamäť, veľmi veľká batéria, 3800 mAh batéria, takže naozaj dvojdňová vydrž bez problémov, plus kombinácia s bezdrôtovým nabíjaním. LTE samozrejme, možnosť rozšírenia microSD kartu, ale hlavne nerozbitný displej Moto X Force, predáva sa v Európe za 699 eur a môžeme si vyskúšať, jak to aj padne. Takže máme tu ešte Moto X Style, naozaj takú štýlovku s krásnym veľkým displejom 5,7-palcovým Quad HD. Ale ukážem vám niečo, čo vie Moto ako nejakú nadstavu, má software nadstavu nad Androidom, ale veľmi zaujímavé. Takže poďme si ukázať najprv napríklad
mám zapnutý telefon, ale chcem ísť rýchlo do foťáku. Jednoducho potrasem rukou a som okamžite vo foťáku. Alebo druhá záležitosť, chcem veľmi rýchlo flash baterku. Takže stačí mi dvakrát seknúť alebo vypnúť. Mám zapnutú baterku ešte raz. No a potom taká moja obľúbená vec. Stále, keď si chcem pozrieť hodinky, väčšinou na telefóne musím zapnúť telefón. Ale Moto má veľmi zaujímavú funkciu. Stačí mi prejsť rukou a ukáže mi napríklad koľko je hodín, bez toho, aby som musel zapínať samotný telefón. Volá sa to Active Display a je to veľmi praktická záležitosť. Moto X stál v Európe sa predáva okolo 459 eur, naozaj je to štýlovka s nabuchaným softverom, s Dragon 808, 3GB pamäť, naozaj krásny veľký display a opäť je tam Quick Charge, takže veľmi rýchle nabíjanie telefónu. Za 15 minút dokážete nabiť telefón, aby ste aj 8 hodín s ním volali. To je naozaj veľmi dobré, jedno z najrýchlejších nabíjaní telefónov na trhu, Moto X Style.